Šmolkovanie do budúcnosti. Svalnatý sokoli, toto je perfektné miesto na hranie s detkovým bumerangom. Veruje, chytaj šidlo. Prepáč, slimák, ale práve zbieram rastlinky. Vieš, na prírode je najúžasnejšie to, že za každým stromom nájdeš niečo nové a nečakané. Už ťa tu nikdy nechcem vidieť, ty obyčajná klamárka. Vysvetli mi, ako si sa opovážil priviesť tú hlúpu vešticu ku mne, k najväčšiemu čarodeníkovi na svete. Ale, krstný otec, vravil si, že chceš vidieť do budúcnosti a ona je jedna z najlepších. Samozrejme, že chcem vidieť do budúcnosti, ty hlupák. Doba čarodeníctva sa končí, blíži sa nový vek a ja chcem byť prvý, kto ho uvidí. Stanem sa najmocnejším čarodeníkom všetkých čias. Počkaj, prosím, krstný otec, poznám ešte niekoho, kto ti pomôže nazrieť do budúcnosti. Nepokúšaj moju trpezlivosť, krstný syn. Kto je ten niekto? Otec, čas, môžem ťa zaviesť k jeho jaskyni? Keď nás volá budúcnosť, všetko musí počkať. Neoddychneme si, len chvíľku. Ja som sa len pýtal. Vieš, čo máš urobiť, krstný syn? Počul si ho, Azrael? Rýchlo! Ty nepodarený čarodejník! Ako si sa mi opovážil vylomiť dvere? Keď ťa chytím, Gargamel, bude sa čudovať, čo s tebou urobím! Najskôr ma musíš chytiť! Ako som to urobil, krstný otec? Výborne, ale teraz mi prines tú kosu. Hneď to bude! Si šikovný, krstný syn, asi som sa v tebe zmýlil. Nezmýlil. Baltazar, ihneď ma pusť a vráť mi moju kosu. Nic s ňou nerob, mohol by si prerušiť nič času. Presne to mám v pláne. A teraz mi povedz, kde je tá nič času. Je všade okolo nás, ty nepodarený čarodejník, a práve si ju pretrhol. Dobre, konečne sa pozriem, čo chystá budúcnosť. Nechytaj ma! Jaj, ak je toto budúcnosť, už som videl dosť! Tentokrát mal asi Gargamel dobrý nápad. Utečme odtiaľto! Och, nevidíš, čo si urobil? Otvoril si dieru do ďalekej minulosti! Moje chyby z minulosti nebudú ovplyvňovať moju budúcnosť! Pruhované pavúky, myslím, že si to trochu prešmolkoval, slimák. Poďme rýchlo za ním. Áno, rýchlo za ním. Pozri sa, čo je to? Mrzuté medúzy, ten je veľký. Veru, je velikánsky a buchoce ako hrom. Pozrite sa, malému hromovi sa zapáčil náš slimák. A chce sa s nami hrať? Dobre teda, hrom, prines! Ale dnes nemala byť búrka. No, zrejme bude pršať, šmolinka. Preto navrhujem, aby sme zakryli šmolkofúriky, lebo nie je nič horšie ako premočené šmolkbobule. Okrem tvojich rozkazov, Mudroš. Veľmi vtipné. Hej, čo to bolo? A čo je toto? Jaj, obluda! Rýchlo sa skrýme! Chamtivý chrči, vedela som, že sa vráti. Určite by išiel za tým šmolko-bumerangom až do dediny, slimák. Šmolkovný nápad. Som zvedavý, čo povedia ostatní, keď ho uvidia. Aha. Tatko Šmolko, bola to veľká obluda. Veľká hrozná obluda. To stvorenie by som rád videl. Šmolko-bumerang. Nie, to je on! Bežte, šmolkovia! Pomôcť! Je väčší ako sám život! A práve som sa upravil. Kobylka skákala. Tuším, sme nemali veľmi dobrý nápad. Myslím, že naháňanie šmolku bumerangu na dnes už stačilo. Slimák, ty si za to všetko zodpovedný. Tak trocha, tatko Šmolko. Stalo sa to takto. Zdá sa, že je celkom priateľský.
Nechytaj ho, Šmolinka, nevieš, kde bol ani odkiaľ prišiel. Ale ja asi áno. Pozrite sa. 300 šmolkov, to vyzerá ako náš kamarát, len je väčší. To sú dinosaury, Šidlo, a toto je len mláďa. Odprevadíme ho domov, tatko Šmolko. Neviem ako, Slimák. Dinosaury nežijú na Zemi už 60 miliónov rokov. Tak ako sa sem vlastne dostal? Pán? Neviem. Niečo muselo nejako prerušiť nič času. Mali by sme to povedať otcovi času. Pozri sa, tatko Šmolko. Myslím, že mu je smutno. Máš pravdu, Šidlo. Otec času bude vedieť, ako ho dostať domov. Ježení Ježkovia, otec často nikde nie je. Bojím sa, že sa mu niečo stalo. Tatko Šmolko, s malým Hromom sa niečo deje. Ovisol mu chvost, odpadávajú šupiny. Bude v poriadku však, tatko Šmolko. Ak ho nedostaneme naspäť do svojej doby, tak nie. Musíme mu pomôcť, tatko Šmolko. Namieša mu posilňujúci nápoj z prasličky, korenia feniklu a metových listov. Pozri sa, mudrož, má metové listy. Mal som metové listy. Čo je to? Asi nič dôležité, babroš. Hneď to zistím. A teraz už len metové listy. Tatko Šmolko, pozri sa, čo som našiel. Je to dôležité však? 300 šmolkov, to je látka z Baltazárovho plášťa. Bastri Šmolko, tak to on má na svedomí, že otec čas zmizol. Áno, musíme zachrániť otca času z Baltazárovho zámku. On je jediný, kto môže pomôcť malému Hromovi. Plačúce ploštice, nedokáže to. Vyskúšame to. Povedz A. Si hladný a smedný, otec čas? Je tu dosť jedla a pitia pre dvoch, ak mi ukážeš, ako sa pozerať do budúcnosti. No, ale ako to, že tu nie je dosť jedla pre troch? Pre štyroch! Uzavrieme obchod. Pustím ťa a vrátim ti tvoju kosu, ak mi prezradíš, ako by rezať drobulinku dieročku do budúcnosti. No, ale dúfam, že ho naozaj nechceš pustiť. Samozrejme, že nie. Žiadny obchod, Baltazar! Tak teda počúvaj, pradedo. Začnem krájať a sekať tvoju drahocennú nič času, kým z nej nezostanú len framforce. Zabudnutá minulosť sa vleje do prítomnosti. Prestaň! Tak dobre. Vyhral si, Baltazar. Vedel som, že sa dohodneme. Gargamel, daj môjmu priateľovi otcovi času jesť. A aj niečo pre nás. Čo povieš, Azrael? Miau! Malý Hrom zasa slabne, tatko Šmolko. Daj mu ešte trocha. Už je tam len málo, tatko Šmolko. Malý Hrom je prislabý na túto cestu. Zostanem tu s ním, tatko Šmolko, ale ponáhľajte sa. Budem sa snažiť. Tatko Šmolko, ako sa dostaneme dnu? Ticho, babroš, poreťazí, moji Šmolkovia. A rýchlosť je dôležitá, lebo nechceme zobudiť obludu v priekope! Takto? Nie, Baltazar, to je zlé. Všetko je v zápestí. Tak? Na mocného čarodejníka sa učíš veľmi pomaly. Strácam trpezlivosť, starky. Ukáž mi to sám. Ako ti to mám ukázať, keď mám zviazané ruky? Tak ťa odviažem. A teraz mi to ukáž. No, už máš budúcnosť? Šmolko! Čo? Kde? Kto? Škaredé škorce! To je Gargamel! Šmolkovia, chytí Azrael! Rýchlejšie, Šmolkovia! Vďaka tebe, krstný otec, budeme mať dusených šmolkov. Dusených šmolkov? Aké nechutné! Okamžite ich odnes preč, Gargamel! Výborne, aspoň zostane viac pre nás. Poď, Azrael! Tak, otec čas, späť k budúcnosti. Pozrite sa všetci sem, som šťastný. Šmolko mám, koľko chcem, na obed výborný. Mňam. Veď to je Gargamel. Len si pomysli, Azrael, dusení šmolkovia. Aj tebe sa ujdu zvyšky. Nie, Gargamel všetkých pochytal. Musím ich zachrániť. Ty zostaneš tu. Hej, pusti ma, ty únosca šmolkov! To bolo naposledy, čo si sa ma pokúsil kopnúť, ty malý modrý chrúst!
Jaj, to je zase to zviera! Malý hrom, zachránil si nás! Ale minul na to svoju poslednú sílu. Musíme Baltazárovi vziať kosu otca času, kým nie je neskoro. Na najprv záber naľavo, potom záber napravo. Konečne je budúcnosť moja. Mám ťa, v poslednom okamihu. Ďakujem, moji milí modrí priatelia. Prosím, otec, čas pomôž malému Hromovi. Inak zomrie. Dúfam, že to ešte stihneme. Ustúpte. Rýchlo, malý Hrom. Pomôžeme ti. Bastri, Šmolko, pozrite sa na tú sopku. Jedovatí ješkovia, pozrite sa na nich. Aha, malý Hrom nám máva. Som rád, že je živý a zdravý. Hej, a čo ja? Žiadam vás, aby ste ma okamžite pustili. Len ticho seď, Baltazar. Otec čas má pravdu. Ak budeš dosť dlho čakať, budúcnosť príde za tebou. V slovenskom znení účinkovali Ivan Romančík, Dušan Kaprálik, Andrej Hric, Katarína Šulajová, Zuzana Skopálová, Richard Stanke, Rastislav Sokol, Dušan Sabo, Ján Tréger, Martin Zatovič, Ivan Šandor, Peter Krajčovič, Ivo Hlaváček a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza pripravila firma Davaj. Spolupracovali Pavel Gubčo, Hana Sokolíková, Ivan Hudec, Silvia Pšenková, Viola Jakubičková a Bohumil Martinák.